Prečo sa rozhodla pre štúdium doma na Slovensku a nie mimo naše hranice? Tak predsa len je to doma, je to blízko, mám tu rodinu, mám tu kamarátov a kvalitou štúdia sa nič nemení, ani jazykom, ani vzdialenosťou. Musím povedať, že Slovensko je srdcu blízke a myslím si, že úroveň škôl je tu na veľmi dobrej úrovni. Chcem byť súčasťou budúcnosti Slovenska a myslím si, že strojarina mi v tom veľmi dobre pomôže. Tak štúdium na Slovensku som si vybrala hlavne kvôli tomu, že sa chcem cítiť ako doma. A viem, že napríklad aj na Slovensku máme veľmi veľa šikovných študentov, ktorí majú taký potenciál, veľmi veľa kvalitných škôl a to mi dokazuje napríklad aj naša univerzita, fakulta, že proste mám ten priestor sa rozvíjať a napredovať. No akože ja to tu mám rád, ale pravdou je, že som dostal štipendium za to, pretože Slovensko odmeňovalo študentov, ktorí tu zostanú študovať formou štipendia a to sa mi podarilo získať, takže to tiež zavážilo.